Tak, koukám se na mobil a vidím tu nějaký nový barák, takže video si pustíme. Tak, takže prodávám tento barák, kámo, iba za 100 litrů, 100 000, takže kdo chce, tam mať milión penězí. Může se si ho prísť okúknuť a kúpiť. Takže to bude asi v pohodě. Ale někde musím vytiahnuť, kámo. Takže kúkne sa tu som to asi někde dával. Tak, máme tu kartu, takže jdem si vytiahnuť prachy. Tak, OK, zahodím kartu a malo by to být hned někde tu. Už to vidím, kámo, jo, je to tu. OK, máme tu ten barák. Takže 100 000, kámo. OK, takže tu, proč jsou tu minigany? Takže to by malo být někde, jo, aha, tu je majitel. Je nový zákazník, ok, chcete si koupit tento barák? Jo, jasný, tu máte prachy, jo, tu máte prachy a okamžitě mi ho dajte. OK, tak já si teda prevezmem prachy a tento barák je váš. OK, takže jeden si ho okuknu. No, ty minigany by už nemali strieľať. Prečo sú tu lasery? Som asi nemám chodiť. A čo je toto? Ježiši, tak toho sa večer budem báť. Čo je to napríklad? Prečo to je mŕtvý s tou elektrickou kolbežkou? Asi tu sa niekto vysekal. No tak to bude ešte počkať. Nedá, alebo dá, kámo. Musím sa nejak pípnúť. Bum. Jo, a som tu. OK. Ježiš, tak už viem, prečo tu dávali tie lasery. Tu nebudú. Se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, pero si no, dime qué es lo que pasa. Yo quiero desatarme contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi, ay papi, ay papi. La fama me la fama, se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, la fama me la fama. Se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama. Sácame contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi, ay papi, ay papi. Sácame contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi, ay papi, ay papi. Dime qué es lo que pasa, déjate pa' mi casa, pero si no, dime qué es lo que pasa. Yo quiero desatarme contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi, ay papi, ay papi. La fama me la fama, se la pasan diciendo que soy mala, que no me aguanto.
Dangosy, sorry. Tak to si myslím, ty špeku, vypál. Pum. Nikdo mě tady nebude strašit. To jsi si myslel, fakt? To ještě někdo jako Luigi? OK. Sakra. Žiži, kde mám Karu? Karu nemáš. A kde jsi? Kdo jsi vůbec? Kde jsi? Hej, kde jsi? Já jsem děsivý duch. Duch? Se duchov nebojím. Ty nube. Čakať, mohl by som mať ten prístroj. Sakra, ja som si vyložil veci. A pojem tam a mám prístroj, sakra, na tých duchov. Tak niekde by som tuto mal mať. Dobre, mám ten prístroj. A niekde by sa tu mal zjaviť, kámo. Á, tam si, jo, okej. Ježiš, ne, on ma vidí. Sakra. Sakra, kam zmizol? Kam si zmizol? Aha, to bol nejaký jungles. Ale kde išiel? Čakaj, zoberiem si túto kolobežku. Sakra, to nejde, musím si nájsť niekde auto, alebo tak. Sakra, kde som ho zazdával? Myslím, že je u banky, ale fakt neviem. Tak. A tady je. OK, máme ho tady. Takže nastúpim na ho a jeden, kamo. Niekde pryč. Bum. Tak. Čakať. Mobil. A čo je jungles? Počkaj, kde je jungles? Ten mobil, kamo. Čak je tam. Čak je v tom dome. Sakra. Aha, tak už viem, kde je. V mojom dome. Pozrieme si videjko. Proč by ho tam držal, kamo? OK. Nastúpim a idem tam. Je to jedno, kamo. Jeden proste. Kamo, on tam drží normálne. Jo. To je strašné. Tak. Zaparkujem to tu. A sa už ničeho nebojím. Tak kde si? Myslím, tu bol ten alarm. Jo. A junglesy. Pomoc, ja nemôžem mluviť. Junglesy. Je v tomto dome. Kto je v tomto dome? Počkať. Junglesy podiaca, tak, OK, bum, a máš to. Díky, Junglesy, díky, ale je v tomto dome ten duch. Jo, je tu, kamo. Takže pozor si dávaj. Videl si tu niekde tú miestnosť s tými polis? S tými onými páskami? Fakt? Jo, videl, Jungle si videl. Je to hneď tu, takže môžeme sa tam, ak chceš pozrieť. Mobil zahodím. A tu máme nejaké prístroje. Ktoré si zoberieme? Sekera? Asi nie. Čakaj, tá lopata. Možno nám pomôže tá lopata. Určite áno. Tak. Môžem? Neviem, či by som mal tu kopať, ale jeden. Vykopeme to a uvidíme, čo sa tam bude fakt už nachádzať. A už niečo vidím, kámo. Už niečo vidím modré. To som ja. A ty Dangosy. Ty si už skončil. To ako kto hovorí? Ty či ja? Skôr ty si skončil. Bum. Oh,
kámo, to fakt bolelo. Tak, ten Jongos je už mŕtvej. Ten duch skôr. Z tohto baráku asi pôjdem odísť a ako môžem ho aj zbúrať. Je mi to veľmi ľúto, ale za chvíľu sa tu spevne ten stroj. Barák, s tebou je už amen. Čus, barák. Tak, a barák už není. Takže ak sa vám video páčilo, nechte like a odber na tomto kanále a zatiaľ čus.